priestoroch Kultúrno-osvetového centra sa 15. februára uskutočnilo benefičné podujatie, ktoré usporiadalo mesto Holíč v spolupráci s klubom seniorov a mužským speváckym zborom Echo. Návštevníci tak mali možnosť sa na hodinku započúvať do melódií z repertoáru zboru, ktorý vystupuje už viac ako 11 rokov. Prijala pozvanie aj solistka Slovenskej filharmónie Lucia Kubeková, ktorá opernými piesňami predstavila divákom kúsok zo svojho umenia. V podstate mesto Holíč je cisárske mesto, mala tu letné sídlo Maria Terezia a na tomto celom, na tejto celé myšlienke je vlastne postavený tento dnešný večer, vlastne priniesť, ako keby znovu oživiť kultúrny život mesta Holíč, ktorý už teda aj tak žije kultúrou, ale priniesť ešte nejaký nový nápad. V rámci podujatia sa uskutočnila dobrovoľná charitatívna zbierka, ktorú inicioval zbor Echo spolu s jeho vedúcou Stanislavou Mrázovou. Rozhodli sa robiť v léte, tak ako bolo odprezentované moderátorom 15. júla, prehliadku mužských súborov tu na zámku. Malo by to byť v tomto bastióne vonku, predpokladám, že bude pekne teplo, takže sa to urobí vonku. Kebyže bol problém, sme nachystaní aj v tejto dvorane, tabačiarne, na mokrú variantu. Čiže tie finančné prostriedky budú použité na toto a bude to zase súčasť toho kultúrneho leta Holíč 2018.